Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes klameme všetkých fanúšikov témy minimálnej mzdy, čo som slúbil minule, že dnes bude táto veľmi tá téma, ale ty si prišiel s inou témou, lebo tá je vysosne aktuálna, niečo sa deje a znova zdravotníctve. Roba zničili odborári na Facebooku, tak si povedal, že ešte si dá prestavku a dôsledne sa pripraví. Dnešná téma je zisk zdravotných poisťovní. Je to téma aktuálna z toho dôvodu, že pripravuje sa novela zákona, ktorá by mala zregulovať maximálnu výšku zisku zdravotných poisťovní a to konkrétne na úroveň 0,2 vybratého zdravotného poistenia každej tejto poisťovne to je niečo, čo sa myslím, že opakuje pravidelne. Nie som nejaký odborník na zdravotníctvo, ale to, že chcú zakazovať alebo rušiť získy niečo, čo vyskakuje z médií pravidelne. Teda chceli minulosti 0 a dnes nechcú 0, ale 0,05. Či 0,2. 0,2. desetinky percenta. No, ty máš na stole taký biely predmet a keď ho dvihneš a ukážeš divákom, tak zistia, že to je slávna kniha Zdravý získ. A toto je v podstate Niečo, s čím Ines vznikol, ešte keď e, tu boli veľké paprade, dinosaury a lietali, šili, keď ke tie potvory na oblohe. Rok tak, 2007. Rok 2007 alebo 2006 to možno bolo napísané. Právci zakladatelia vlastne napísali túto, tento pamflet a e, takto vznikol Ines. No a bolo to z toho dôvodu, že vlastne po tých reformných rokoch e, e, skončili tieto rokom 2006, prišla vláda, prvá vláda Roberta Fica a posad jeden, jeden z okamžitých nájazdov bol na... E, ten zdravotný systém, ktorý bol vybudovaný Rudolfom Zajacom. A jedna teda z vecí, ktorú oni spravili, bol zákaz zisku. Tam následne prebehli nejaké súdy, da, K ústavný súd rozhodol, že zdravotné poistenie majú nárok na zisk. Takže v podstate ten bol, toto im bolo umožnené a dosahovať až do dnes. No ale samozrejme, ako si povedal, táto téma nejakým spôsobom spolu s témou jednej zdravotnej poistenie žila, žila, žila a prežila aj zmenu vlády k tej dnešnej a konkrétne je to uh, trošku netradičný úrad pre dohľad na zdravotnou starostlivosťou, ktorý prichádza podľa mňa úplne mimo jeho kompetencie, ale prichádza uh, s návrhom teda zastropovať, nie, nie, zakázať, ale zastropovať ho na úrovni 0,2% vybraného poistného. No a ty si, neviem, či už aj publikoval nejaký článok, v ktorom uh, máš prepočty toho, čo to znamená pre tieto poistovne, vzhľadom na to, že teraz minulý rok prebehla, alebo fut prebieha koronakríza a pandémia, a to samozrejme malo nejaký negatívny vplyv na hospodárenie poisťovní, teda museli uh, do vlastného vrecka, aby vychádzali nejaké straty. A ty si prepočítal, že koľko by im trvalo, uh, aby tieto straty dokázali keby, uh, vykryť z tých budúcich ziskov, ktoré majú byť takýmto spôsobom obmedzené. Že, uh, vlastne to číslo sa môže zdať, že je vysoké, koľko môžu mať zisky, keď sa to pozrieme cez milióny, aké, aké sa dajú vypočítať z toho percentička, no, ja neviem, ale v skutočnosti to není tak veľa, lebo uh, dosiahli veľké straty a je to veľký biznis. Ja neviem, či vôbec to môžeme nazvať veľkými, keď sa na to pozrieme konkrétne. Uh, pre Unión to znamená, že maximálne by mohol mať zisk 1 milión, 1 milión aj kúsok, pre to znamená, že by maximálne mohlo mať zisk okolo 3 miliónov eur. Čo samo o sebe, akože na prvé počte, ani nie je nejaká zásadná suma, vzhľadom k tomu, že sú to spoločnosti, ktoré majú mnoho stoviek tisíc až my, až v podstate 2 milióny zákazníkov a, a prechádzať si z 2 miliardy eur, a, tak skutočne ako takáto, takýto výnos je pre akékoľvek racionálne zvažujúceho investora z dlhodobého do hľadiska úplne nezmyselný, extrémne malý. Uh, no a tí, čo si spomínal, vlastne, oni síce dlhodobo dosahovali zisky a v minulom pandemickom roku všetky tri poviesťovania išli hlboko do straty. No a keby sme sa na to pozreli napríklad touto optikou, že uh, Union mal stratu 4 milióny za rok 2020. Keby tu, keby prešiel tento zákon, tak on vlastne de facto umoruje túto stratu 4 roky. Uh, dôvera, nepamätám si presne výšku tej uh, 25 miliónov zhruba mala stratu. V prípade, že by, teda sa, že by dosahovala maximálny zisk podľa tohto zákona, tak tú stratu umoruje 9 rokov. Čiže aj toto trošku ukazuje, že tie rozmery finančné v tom sektore sa hýbu úplne v iných parametroch, ako sú jednotky miliónov eur. Mhm. Tak, ale toto bola taká deba, debata o konkrétnom probléme zakazovania zisku, ale to je niečo, čo keby vidíme v spoločnosti úplne bežné, že ľudia sú skeptickí voči tomu, že nejaký uh, veľký podnikateľ alebo nejaký kapitalista dosahuje zisk a teda uh, vidia v tom problém. A tieto riešenia, ktoré politici prinášajú, v zásade iba reagujú na dopyt od ľudí. Ja som to v tom komentári, čo si spomenal, to bolo mhm. presne, ja vyšiel dnes tiež vlastne na konci júla. Uh, spomenal, že väčšina ľudí, keď sa pozrie na zisky, ja automobilky, alebo výrobcu pneumatík, alebo hodogového stánku, alebo reštaurácie, tak si povie, že áno, získ je dobré. Strata je zle, zisky je dobré. Keď sa pozrie na zdravotníctvo, tak keď sú to akože laboratória, ambulancie, nemocnice, tak ako ten zisk už tam znie tak divne, ale ešte väčšina ľudí akceptuje, že je dobré, keď má nemocnica zisk a je dobré, keď má, keď má ambulancia zisk. Ale v momente, keď sa povie zisk zdravotných poistení, tak to je akože najväčšie nono a je voči tomu najväčší odpor. Je to dané do istej miery tým, že tam pracuje sa tam s takým argumentom, že tieto poisťovne e, sú vlastne len také daňové úrady, že oni ako keby nemajú skutočných zákazníkov, e, oni nepredávajú, ale oni v podstate vyberajú zdravotné odvody, že sú to také pretokové ohrievače, do ktorých akože e, z donútenia zákonom tie peniaze ľudia musia poslať a preto nie je akože morálne alebo fér, aby z týchto peňazí nejakým spôsobom e, robili, robili zisk. A tento argument je podľa mňa akože morálne ho hodnotiť nebudem ale z ekonomického hľadiska je nesprávny. No a teraz je, že prečo? To ty určite vieš. No tu sa vlastne dostávame k tej téme. Čo znamená zisk pre ekonomické subjekty alebo akú, akú lohu hrá zisk v ekonomike. A je úplne jedno, či je to výrobca pneumatik alebo zdravotná poistevňa. Zisky, ja, ja vždy hovorím, že zisk je semafor. Že pokiaľ uh, si v zisku, tak je to semafor, ktorý svieti na zeleno, hovorí, že áno, ideš tým správnym smerom, vyrábaš dostatočnú pridanú hodnotu pre svojich zákazníkov. Keď naopak ideš do minusu, tak to znamená, že robíš niečo zle. Čiže v, ako v ekonomike je to taký semafor, ktorý ukazuje, že či si na dobrej alebo na zlej ceste a tým pádom pomáha tým podnikateľom, tým spoločnosťam byť efektívni. Byť efektívnejší, ako keby nemali po ruke tento nástroj v podobe ekonomickej kalkulácie zisku a tým pádom zisk pomáha predchádzať stratám z neefektivity. Ja, ja používam trochu iné prílelanie. Ja hovorím, že zisk je taká uh, mrkva s kompasom. Že Ten zisk na jednu stranu motivuje, že to je tá mrkva, čo uh, ženie tých podnikateľov, aby niečo robili, aby sa snažili inovovať, aby znižovali náklady, aby hľadali spôsoby, uh, ako poskytnúť nejakú novú službu. Na druhú stranu je to presne ako si povedal nejaký semafor alebo kompas, ktorý dáva takú spätnú väzbu, že ak to robia dobre tak ten získ dosahujú a sú aj podnikateľia, ktorí sa naozaj snažia, ktorí chcú zisk, ale neúspejú, robia to zle z rôznych dôvodov a oni dosiahnu stratu. Teda keby to nejak čistí ten systém o blbé a hlúpe napady, čo je veľmi dôležité, lebo akože ex ante, vopred nikto nevie, že či ten jeho, tá jeho predstava o tom, ako použiť zdroje, je tá správna alebo, alebo nesprávna. A ja by som sa možno ešte vrátil k tomu, čo si ty rozprával, že že ľudia tak ako keby rozumejú tomu alebo chápu, že keď dosahuje zisk automobilka, tak je to niečo normálne. To podľa mňa silno, silno preceňuje, že ľudí vo všeobecnosti, možno že v nejakej našej bubline je to úplne bežné a normálne, ale o tom, že ľudia nechápu zisku aj v bežnom súkromnom sektore a napríklad ho zvyknú výrazne nadhodnocovať. Robia sa také rôzne prieskumy, že pýtajú sa ľudí, ako by ste odhadovali, že je nejaká priemerná zisková marža v nejakom odvetví a ľudia tam strieľajú úplne šialené sumy a my vieme, že tie marže sú výrazne, výrazne nižšie, že sú v jednotkách percent a oni, oni typujú desiatky percent. Takže to je na jednu stranu, že ľudia vo všeobecnosti ten zisk nadhodnocujú a čo je mňa úplne najväčší problém, že ho vnímajú ako nejaký transfer. Že taký bežný človek vidí, že keď nejaký podnikateľ dosahne veľký zisk, tak to je proste transfer peňazí, že títo ľudia mali peniaze a posunuli ich tuto k podnikateľovi, teraz ten podnikateľ má peniaze a tí druhí ľudia nemajú. A vidia to akoby nejakú nespravodlivosť. Ej. Ale to, čo oni nevedia je práve tá funkcia toho zisku na jednej strane motivovať a na druhej strane informovať alebo vytvárať nejaké vedomosti o tom, že čo je správny podnikateľský nápad, čo je správny postup a tak, a tak ďalej. A možno, že čo keby v tom zdravotníctve je špecifické pri tých poisťovniach, že tam tie platby, neviem, či si už spomínal, že oni sú akéby... Uh, nie dobrovoľné, že je to vlastne nejaký zdravotný odvod. A tam uh, môže niekto akéby argumentovať, že áno, tak túto, uh, ten trh nefunguje. Ale čo je podľa mňa extrémne dôležité, je to sa spýtať, že či tam funguje konkurencia. Pretože ak tam funguje konkurencia, tak následne bude aj ten zisk mať nejakú uh, informačnú, vedomostnú hodnotu. Teda ja si to predstavujem tak nejak dynamicky, že teraz dosiahne nejaká poisťovňa super zisk, možno, že aj nejaká druhá poisťovňa super zisk a bude chcieť získať na svoju stranu nejakých nových zákazníkov. A ďaká tomu zisku má nejaký akby, peniazy a ten môže začať používať na nejaké inovácie alebo na nejaké nové služby alebo nejaký spôsob, ako prilákať tých zákazníkov. Teda tá konkurencia spôsobí v tom dynamickom systéme, že tie poisťovne ten zisk použijú nejakým spôsobom na prilákanie ďalších zákazníkov, aby mohli zarobiť že to nie je iba také niečo, že teraz tie si za to nakúpia Ferrari a neviem čo, ale že ak je v tom systéme zisk a dokážu z nejakého dôvodu udržať náklady pomerne nízko alebo nižšie ako napríklad nejaká štátna poistovňa, tak to je keby taká, taký signál, taká vedomosť, že v tom systéme sa dá použiť peniaze lepšie a v tom dynamickom pohľade, v čase, to podľa mňa bude viesť k tomu, že buď budú nejaký väčší rozsah služieb, alebo budú nejaké služby navyše, alebo nejaká inovácia v tých službách. Áno, na, na trhu by sa stalo to, že keby tam ten zisk bol a boli by to dobrovoľné platby, tak by napríklad sa stalo, mohlo stať aj to, že poklesnú ceny, hej. Ale to vieme, že sa nemôže stať, lebo je to proste poistné, ktoré je platené na základe toho, ako, dokoľko zarába a povinne. Ale podľa tá konkurencia bude fungovať to zdravotnice tom, v tom štýle, že uh, ak budú dosahovať dlhodobo tie poistovne zisk, tak ako, akým spôsobom dokážu prilákať nejakých ďalších zákazníkov? No nemôžu znižiť ceny, ale môžu nejakým spôsobom rozšíriť balíčky alebo dať nejaké špeciálne služby alebo nejaké bonusy alebo ja neviem čím všetkým dnes konkurujú si. Ono, celý ten slovenský systém bol postavený na logike, že poisťovne dostanú celospoločenské ciele, to znamená všeobecne dostupná zdravotná starostlivosť, cenovo dostupná, povedzme, že nejaké geografické rozloženie, nejaké čakacie listiny a oni následne budú superiť o to, aby prilakali poistencov tým, že ešte prekonajú ako keby tieto, tieto hranice. Bohužiaľ problém je, že to funguje v relatívne malej miere, ono to funguje možno na úrovni efektivity zazmluňovania a podobne. Teraz, teraz taký, taký prípad, ja sledujem na sociálnych médiách takú, takú zúrivú prestrelku, že napríklad Všeobecná zdravotná poistenie nezazmluvnila jednu liečebňu dlhodobo chorých hlohovcí, kde to dve súkromné ju zazmluvnili. Čiže je tam ako keby takýto rozdiel. Potom možno, aby som nekryudil, tak povedzme, že Šeobecka má zazmluvne niekde nejaké iné ambulancie, ktoré iní nemajú. Ale ako tá možnosť, vzhľadom k tomu, že není zadefinovaný ten základný balík, hýbať sa s tou ponukou je do výraznej miery obmedzená. Ale možno, aby som, aby som aj dal do kontextu tie čísla, súkromné zdravotné poistenie momentálne majú k dispozícii asi 2 miliardy vybraných eur idú cez nich. Čiže ak oni dokážu byť o 1% zvýšiť efektivitu, tak v je teda 20 miliónov. O jedno jediné percento. Pričom ako tušíme, že v tom systéme je obrovské množstvo neefektivít. Čiže keď to napríklad porovnáme uh, so ziskom, ktorý je viad, v rádoch jednotiek maximálne desiatok miliónov eur, uh, tak zlepšenie efektivnosti o niekoľko percent v podstate vysoko prevýši uh, to, čo si ten podnikateľ vyberie, uh, na vyberie ako, ten, ako ten zisk. A naopak, keď sa zase pozrieme na to, do aké miery bolo nutné vlastne dotovať štátnu poisťovňu, ktorá zisky nemá, tak vidíme, že napriek tomu teda, že tam teče viac peňazí, než by bolo spravodlivé, pretože oni majú nie len odvody, tak ako majú všetky tri poisťovne, majú odvody, ale tá štátna má ešte aj z peňazí daňových poplatníkov vlastne peniaze na svoju záchranu. Napriek tomu vidíme, že tí poistenci v posledných rokoch čoraz výraznejšie opúšťajú štátnu poisťovňu. Čiže ten efekt, že je tam nejaká konkurencia, už funguje mohla by byť samozrejme podstatne výraznejšia, ale ten systém by ako keby musel utvoriť priestor pre tú konkurenciu. Keď si toto rozprával, tak ma napadlo, že, že to je taký uh, pohľad plne nesprávny na tú službu, že uh, a vo verejnom sektore je, sektore je pomerne častý ten pohľad, ja ho vidím aj v školstve, že sa keby uh, hodnotí kvalita služby podľa toho, koľko sa na ňu minie peniazy. Že sa povie, že tak táto poisťovňa všeobecná, dívate sa, koľko minulí na to zdravotníctvo, a tieto súkromné neminuli všetko, čo mali, lebo niečo si dali do vrecka. A to je pomerne taký aký by skrátkovitý pohľad, lebo ľudí by nemalo zaujímať, že koľko sa mine na to, ale že aká je tá kvalitná služba, aká je tá služba nejme, bezpečná, príjemná a aké sú tam nejaké nové, nové inovácie. Takže toto by malo byť tým hlavným kritériom kvalitnej služby, nie to, koľko sa na to minie. No to je bizarné, že oni tým, týmto, presne argumentovali rok alebo dva dozadu, dokonca aj samotnej No ale pozrite sa, štátna poistenia má náklad na jedného poistenca o toľko a toľko eur vyšší a dávali, ako, že akože to je to dobre. Ale ako poistenia nemá za úlohu mať čo najvyššie náklady, ona má za úlohu mať čo najnižšie náklady, tak, aby splnila všetky kritéria. Všetko navyše že súčasťou, uh, súčasťou konkurencie. A podľa mňa, keby sa ten zisk nejakým spôsobom obmedzil, tak to by de facto motivovalo tie poisťovne si zvyšovať náklady. Hej? Že keď Nemôžem dosiahnuť nejaký veľký zisk, tak čo s tým urobím? No, vymyslím si nejaké náklady, postavím väčšie kancelárie, dá tam lepšie stoličky, kúpi monóže nejakým riaditeľom. nejaké, nejaký, nejaké, ja, nejaké, ja, nejaké auto lepšie a tak ďalej. No, ale keď sme sa o tom bavili, ja, ja som toto komentoval v Skype pred niekoľka, niekoľkými mesiacmi, v našom spoločnom Skype, takou peknou vetou a ja som sa už snažil dohľadať a strávil som pri tom hodinu, lebo Skype je na, naozaj najhoršia aplikácia, to vlastne poslucháčom... Uh, určite uh, neodporúčame používať, ak ste sa k nej ešte nedostali. My sme v nej uviazli ako iné už koľko rokov, už to používame, hádam, no, veky. veky a ne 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 nevieme, sa z toho vyma vymaniť, ale našiel som to po hodine scrollovania a ja som akéby uh, sa na to pozrel, že tá dnešná vláda má nejaké zloženie, má nejaký taký uh, background a trebalo by, trebalo by akéby vysvetliť tú dôležitosť uh, z disku a nedôležitosť toho, koľko sa minia peniazy na kvalitu služby nejakým biblickým prirovnaním. A podľa mňa to treba predávať politikom takým spôsobom, že nie je dôležité to, koľko uh, múky namelieme, ale to, koľko ľudí dokážeme nak na nasytiť, nakrmiť. No, ja som ti to potom myslím, že ešte verbálne tak uh, upravoval, že nie je dôležité, koľko krútime mlínským kolesom, ale koľko ľudí, koľko ľudí nasytíme. A to je presne ono, že dôležité je pozerať sa na výsledky, na kvalitu služieb. Ak ju nevieme merať, tak je dôležité ju začať merať. A uh, a je potom úplne bezpredmetné, koľko akým spôsobom peňazí na to minuli. Pretože pacienta v prvom rade zaujímajú výsledky, zaujímajú to, aké služby dostane a nie to, či bol zisk 0,2 alebo 0,4 alebo aké, aké percento to tvorí zisk. No neviem, či chceš ešte niečo dodať, alebo to nejak tak už iba všeobecne zhrnieme, že napriek tomu, že môžu mať ľudia sebecké motívy, alebo motívy sledovať svoj vlastný zisk, tak to môže viesť k zabezpečovaniu alebo zvyšovaniu spoločenského blaha. A to je niečo, čo je pomerne kontraintuitívne a taký jeden z dôležitých záverov ekonomie, ktorý už Adam Smith opisoval, nejakého mesiara, ktorý sa snaží uh, zarobiť peniaze, ale tým vlastne serviruje každý deň meso k nám na stôl a že toto isté platí v zásade aj v ďalších ono, sektoroch. Ono je to podľa mňa, celá táto debata je taká poškvrnená a že veľa ľudí proste neviem, či je to nejakým kultúrnym imprintom, alebo je to vrodené. A tu sme mali taký diel, ono je to vlastne vrodené, že, že, <laughs> vlastne. že veľa ľudí <laughs> veľa dielo do, do, do má proste to marxistické nazeranie a pracovná teória hodnoty. Že tí, ktorí ako tí lekári, čo režú skalpelom a chlapi, čo metajú lopatami, tí si proste zaslúžia plácu, ale tá úloha toho podnikateľa, ktorý, je, ktorý, proste nemá tú lopatu v ruke a ktorý je taký koordinátor, ktorý vlastne, a zákazník ani on nevidí, čo robí. On tam sedí, má tu cigaru, má cylinder a ako posúva tam možno nejaké tabulky pri najlepšom, alebo to ešte dokonca robí jeho účtovník. že, že tým, že pre spoločnosť nie je akože okamžite viditeľná tá práca podnikateľa, ten jeho efekt, to, že ten podnikateľ tým rozhodovaním a riskovaním kapitálu a jeho alokáciou určuje, čo, s akými prostriedkami sa bude vyrábať a zbiera spätnú väzbu a tu následne znova replikuje do toho svojho rozhodovania. Toto proste nie vidie. to vidíme my ekonómovia, aj to nie je zďaleka všetci. A to potom podľa mňa ako vytvára, vytvára v tej spoločnosti, že nechápe ten zmysel zisku a, a skôr si ho zamieňa s tou mzdou, že dobre, keď je to ten remeselník, tak vlastne ho získy tam zdá, ale už ako náhle je to ten podnikateľ, tak mal by si platiť nejakú manažerskú mzdu, povedzme, ale zisk už by nemal, nemal existovať. A toto, ja neviem, ne, neviem vlastne, či, akým spôsobom vôbec sa to dá z tej spoločnosti vy, vyliečiť takéto nazeranie. Uh, neviem, ale vlámali si na to hlavou, ako hovorím, už úplne uh, ekonomia od začiatku a každý z nich... Uh, to popisuje vo svojich dielach aj Schumpeter Ludwig von Mises, dokonca Ludwig von Mises napísal knižku iba o zisku, Odporúčame, volá sa Profit and Loss a má nejaký 59 strán a práve tam rozoberá iba to, aká je úloha zisku v spoločnosti a úloha straty a aj to, prečo tomu ľudia nechápu a, a že to akéby nie je niečo kultúrne alebo niečo dočasné, čo sa dá nejak odstrániť, ale presne ako si povedal, že to je akéby Možno, že niečo vrodené, čo nám z tých malých spoločenstiev ostalo, že tam, keď niekto mal veľa, tak to automaticky znamenalo, že niekto druhý mal málo kvôli tomu, že, že mu to ten, čo má veľa, zobral. Hej. A dnes v spoločnosti, že keď niekto má veľa, tak je možné, že to veľa nahromadil aj tým, že slúžil druhým ľuďom, hej. že poskytoval im nejaké služby a statky a tým spôsobom zarobil. A vtedy vedie sledovanie vlastného dobra k spoločenskému blahu, ako som už, ako som už spomínal. Amen. Amen. Tak, už myslím, že to v tomto aj, Máme krásnych necelých 20 minút, tak ja ešte budem bla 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 bla, no, na 20. Ale tak ešte raz urobím reklamu zdravému zisku. Táto kniha ale už je momentálne nedostupná. Podstate... PDF-ko ešte niekde nájdeme. To som si tie, nie, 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 ja nie Som zapýtal, ne... Pýtal ano? som sa rady starších. Dinosauri tra... povedali, že Dinosauri pdf povedali, existuje. Že PDF existuje. Ale samozrejme postupne k tomu bude vznikať kopec komentárov, publikácií, takže sledujte S.K., sledujte Facebook, sledujte Instagramy, Twitter, LinkedIn, máme úplne všetko v našom kráme. Uh, všetko vám vieme ponúknuť a tešíme sa zase na budúce. Možno už to konečne bude tá minimálna mzda, tak ja Dúfam, neviem. Že už ja, neviem. <laughs> ja, ak sa vrátiš z dovolenky skôr, tak bude aj budúci týždeň, keď nie, tak. Maximálne tížen. čakanie na minimálnu mzdu? Nej. Všetci sa tešia. <laughs> Dobre, majte sa.